Lov na šachové problémy na stránke Chesstempo v rámci série PIŠ, čiže série Príroda, inteligencia a šach, pokračuje ďalším dielom. Som bielý, mám vežu a jazdca super, má vežu a strelca, takže materiál je vyrovnaný. Nevisí mi žiadna figura, mám šach. Predstaviť nemôžem nič okrem dámy, alebo ustúpim na polia E2, D2. Tak materiál je vyrovnaný. Hrozím, že si postavím dámu. Ako môže tomu čierny zabrániť? Nevidím žiadnu možnosť. Toho pešiaka kryje aj dáma, aj veža. No, takže možno nebude vadiť, keby som sa tou dámou jednoducho vrátil. Keby som ustúpil, dajme tomu na E2, nehrozí tu šach, mám tu jazdca. Ale keby som ustúpil na E2, hrozí ťah dáma na H5. A hrozí strata tohto jazdca. Keby som ustúpil na D2, zase hrozí nejaký šach vežov. No a ak nechcem mať žiadne problémy, tak jednoducho predstavím dámu a nič zo spomínaných vecí mi hroziť nebude. Výmena dám by mi nemala vadiť. Môj hlavný cieľ je postaviť si potom dámu. Postup toho pešiaka. No, bude lepšie, keď tie dámy vymeníme. Takže zahrám dáma na F1. Dobre. Málo kedy sa mi stáva, že prvú úlohu vyrieším. Ešte nie je vyriešená, ale dúfam, že ju vyrieším. Tak teraz samozrejme beriem tú dámu. Tak prvá úloha vyriešená. Pokračujeme úlohou číslo 2. Som čierny. Mám dve veže, strelca super, má dve veže, strelca. Materiál je vyrovnaný. Nevisí mi žiadna figura. Superovi visí veža na H5. Otázka je, či si môžem dovoliť tú vežu vziať. Tá veža visela aj predtým. Visela veža aj na C1. Tak. Čo sa stane, keď tú vežu zoberiem? Takže G na H5. Čo mi hrozí? Ak z pola G5 dámov mi nehrozí, to pole kontroluje moja dáma. Tak aký šach mi pobraní toho superovho kameňa? Čiže jednoducho povedané, pobraní veže hrozí. Mohol by prísť ťah veža na G5. Ak by som nechcel obetovať dámu, čím by som získal vežu, stratil dámu, takže to by nebol dobrý obchod.
Ale musel by som, pretože s tým kráľom nemám kde ustúpiť a čo iné nemám predstaviť. Takže ťah G na H5 by nebol dobrý. Stratil by som materiál. To je dobré, aspoň viem, čo nemôžem urobiť. Myslím, že je to všetko v poriadku. G na H5, veža na G5. Jedine, čo môžem urobiť, vyhodiť tú vežu, zoberiem a dámov a prišiel som dámu za vežu. Nejaký útok tu nemám. Takže musím zahrať niečo iné. Ten král nie je nejako v bezpečí, ale v útoku mám jedine dámu. Takže dať šach a získať strelca, že by to bolo také jednoduché. Dať šach, získať strelca. Mohlo by to byť. Myslím, že to aj zahrám. Alebo dať šach. A nie, to branie tej veže by nebolo dobré ani po tom šachu. Takže dám šach a zoberiem toho strelca. Teraz myslím, že už je to jasné. Dobre, rekord 1710. V poslednom období postupujem od také 1704 iba po jednotke. Medzi tým bola jedno klesanie. Mal som 1705, 1706, 1707. Tak momentálne mám rekord 1710. Som čierny, mám dve veže, dámu super, má vežu a strelca. Vyhrávam teda o kvalitu. Nevisí mi žiadna figura. Super, vyvisí tento strelec. Najskôr si pozriem, či to dokážu tieto dve veže, ale nemali by. Mohol by som dať šach. Bielý, ak by chcel, by mohol dať dámu za dve veže. Tak by som dal šach, zoberiem a dámov. Dámov ďalší šach, zoberiem a kráľom a získal by som aj toho strelca. Takže to by pre bieleho nebolo dobré. No ale samozrejme, bielý ma nemusí brať. Len potom tu s tými vežami asi nič nedokážem. Veža na G2. Keby šiel veža na F1, tak by dostal mat s tou vežou z A-slupca. Veža A na F2, to by bol mat. Takže po veža na G2 by mohol ísť ten král do rohu. Král na A1. Dal by som ďalší šach, král na H2. Král sa vráti. Tie veži tam si nejako neporiadia s tým kráľom. Keď je takáto pozícia, ten král by mal vždy jedno ústupové pole. Veža na G2, veža na H1, veža na H2, král na G1. Keby som s tou... Akú mám vlastne pozíciu ešte raz. Takže veža na G2, král na H1, veža na H2,
král na g1. Teraz veža a na g2. Král na f1. Veža na f2. Král na g1. Vždy tam zostáva ten jeden slepec pre toho kráľa voľný. Tak preskúmam, či si môžem dovoliť zobrať toho strelca na f5. Keby som ho zobral, dostávam šach. Teraz, kde ustúpiť tým kráľom, lebo nič iné ako ústup nemám k dispozícii. Môžem ustúpiť na g2 a na poličko h8, g8, f8. Takže g na f5, f8 je možné, dáma na f5. Ústup dajme tomu na g8. Bielý by mohol postúpiť tým pešiakom dopredu. Toho pešiaka by som mohol zobrať dámou. Výmena dámy nevadí. Takže by som mal dámu na h7, kráľa na h8. Nejaký ďalší šach. Dáma na f8. To mi ma asi s tými šachmi utravoval väčšine. Takže vyzerá to tak, že toho strelca nemôžem zobrať. No ale aký tu mám iný ťah? Dám mu nejako do útoku zapojiť nemôžem. Dve veže si s kráľom neporadia. Nejako ešte odlákať tú dámu odkrytia strelca. Dámu nemôžem nejako napadnúť. Takže jedine vyzerá, že to branie by aj bolo možné, len treba nájsť potom tú správnu obranu. G na f5, dáma na f5. Teraz kde ustúpiť? Polia sú len dve, neviem, či som to minulé hovoril správne. Dáma bude tu, tu je ten pešiak. Ešte by som mohol aj toho pešiaka zobrať. To by bol celkom odvážny ťah. G na f5, dáma na f5, šach. Keby som zobral toho pešiaka na h6. Keby mi dal bielý teraz, takže mám kráľa na h6. Šach je možný z g5, to by som asi vymenil dámy. Len tento pešiak by sa stal nebezpečným.
ale stále nič lepšie ako branie toho strelca nevidím. Keby som dal obyčajný šach, veža na g2. Mohol by som zobrať toho pešiaka na g3. Tým by som kryl aj tohto pešiaka na g6. Získal som jedného pešiaka. Mohol by som získať aj druhého. 4 pešiaci proti 3. Kvalita navyše. Môže by to bol len zisk dvoch pešiakov, to sa mi príliš nechce veriť. Ale po brani toho pešiaka na g3 by sa už mohla zapojiť do hry aj dáma, čo by bolo celkom nebezpečné. Takže ten ťah veža na g2 sa mi páči čím ďalej tým viacej. Uvažoval som o ňom od začiatku, ale iba v súvislosti s druhým radom. Tak výmena veže, výmena veži za dámu mi nevadí a získam ešte aj tohto strelca. A radšej zoberiem potom toho pešiaka na g3 a hrozí tu nebezpečný ťah dáma na h4. Idem na to. Veža na g2. Tak povedal som si, že táto výmena mi nevadí. Beriem strelca. Nič lepšie tu nie je. Dobre, 1711. Myslím, že štvrtá úloha. Som čierny, mám dve veže, tri ľahké figury. Super, má dve veže, tri ľahké figury. Ja keď sa takto vyberiem na výlet vežou, tak to väčšinou nedopadne dobre. Ale v tomto diagrame to musí dopadnúť dobre. Tak materiál je teda rovnaký. Nevisí mi žiadna figura. Čiernemu tiež nie. Čo je na tejto pozícii zaujímavé? Že sú ťažké figury na jednej diagonále. Škoda, že to pole b7 nie je voľné. Zahral by som strelec na b7. Ťažké figury sú aj na tejto diagonále, len tu je medzi nimi strelec. Ale to by mi nemalo vadiť, pretože strelec na g4. Je to vlastne ihlica. Silnejšia figura je pred slabšou. Keby mi toho strelca zobral, tak získam dámu za dve ľahké figury, čo je dobrý obchod. A keď mi toho strelca nezoberie, tak musí niekde ustúpiť. Nemôže ustúpiť tak, že bude kryť toho strelca, len ten strelec je krytý jazdcom. A to je smola, takže nezačnem to ťahom strelec na g4, ale musím si to pripraviť. Keby som začal ťahom strelec na c3, tak ak nechce prísť bielý o figúru, tak ma bude musieť zobrať, nejaký medziťah tu nevidím. No a potom príde ten môj killer, zabijacký ťah. Malo by to, myslím, že byť tak. Takže najskôr prípravný ťah strelec na c3. A teraz strelec na g4, rozhodujúci ťah. Naozaj nemá tá dáma
kde ustúpiť, nemá mi čo napadnúť, nemá mi čím pohroziť, takže strelec na g4. Dokonca sa rozhodoval, alebo rozhodol bielý pre tento ťah. 1714. Pokračujem ďalej. Som čierny. Mám väžu a dvoch strelcov. Super, má väžu, dve ľahké figúry. Materiál vyrovnaný. Visí mi väža na D6. Superovi nevisí nič. Tohto strelca kryje iba dáma. Bielý nemá krytého ani strelca na B3. Takže keby som napadol tú dámu nejako tak, aby nemohol kryť toho jazdca, alebo si spomeniem, že treba hľadať jednoduché riešenia, už je pomerne na šachovnici málo figúr, tak keby som na toho jazdca, napriek tomu, že mi visí tá väža, zaútočil ťahom sled na C8. Dám ho do väzby. Takže ak by mi zobral väžu, príde o dámu. A ak mi tú väžu nezoberie, tak útočím na toho jazdca dvomi figurami. Pokryť toho jazdca bielý nemá ako. Nejaký medziťah, že by mi zobral väžou pešiaka na C6. Tým by utočil na tú väžu dvomi figurami. Čo by som zahral v tom prípade? Vymenil by som väže. No bude to ešte asi komplikované potom ťahu väža na C6. Takže strelec na C8. Nevadí mi. Strelec na C6, beriem dámu. Nevadí mi nejaký škodný ťah, ale vadí mi tento ťah väža na C6. Čo zahrám v tomto prípade? Dám vidličku. Takže strelec na C8, väža na C6. Beriem jasa na B7, teda vyhrávam ľahkú figuru. Útočím na väžu, útočím na dámu. Ak mi zoberie tú väžu, tak vyhráva o kvalitu, ale ja mu zoberiem dámu. Takže malo by to byť dobré. Strelec na C8. Ten ťah vyzerá dostatočne zaujímavo, aby bol dobrý. Takže strelec na C8, nejaký prípravný ťah nepotrebujem. Pôvodne som uvažoval ani ako odskoku toho pešiaka. A to by mi jednoducho vzal tú väžu. Toto vyzerá byť zaujímavo. Strelec na C8. Nejaký šach mi nemôže dať. No tak ústup bez boja. Zoberiem to jazdca na B7. Tu sa vytvorila nejaká batéria, takže možno, že tu nebude ani taký ústup bez boja. Tu mi dokonca hrozí mat. Keby som zobral toho jazdca, dostanem ťah dáma na G8 mat. Takže zďaleka nie je to ústup bez boja. Nič neriešia, ani keby som zobral toho jazdca dámou.
No, rieši niečo. Uvoľním si ústupové pole E7. Takže dáma na B7. Dáma na G8. No, vytvoril som si to jedno ústupové pole. Kráľ na E7. Dáma by sa vrátila. No, vrátila sa, až tam nebola. Dáma by išla na F7. Dáma na F7. A toto už vyzerá byť. Stále to nie je mat. Dáma na F7. Ja mám kráľa na E7. Môžem ísť s tým kráľom na D8. Čo by mohol zahrať ďalej? Bielý šach, dajme tomu z pola F8. Stále nemôžem dať nič do cesty. Ústup kráľom na C7. A tu asi už nájdem úkryt. Bielý počas toho šachovania nezíska žiadny materiál. Takže vyzerá ten ťah dáma na B7 v poriadku, niečo. Alebo ešte môžem zahrať strelec na E6. Takže po tom ťahu dáma na B7 získavam ľahkú figuru. Čo získam po strelec na E6? Stále mi visí tá väža, ale ja som napadol dámu. Strelec na E6. Tak čo? Ak mi zoberie bielý väžu, ťahom jazdec na D6. Ja mu zoberiem dámu. Dáma na C4. Tým získavam 4 body. Prišiel som o väžu, získam dámu. Len on mi môže bielý toho strelca zobrať. Takže ja prídem o strelca a o väžu. Získal som dámu. To je zisk jedného bodu. No a to by bolo pre mňa horšie ako ten ťah dáma na B7. Tam získavam celú figuru. A tu iba jeden bod. Strelec na E6. Prichádzam o väžu. Získavam dámu. A on mi môže toho strelca zobrať týmto jazdcom. Takže by som získal iba jeden bod. Prídem o väžu, o strelca získam dámu. Tak ak som tu niečo nedomotal, tak správnym ťahom bude dáma na B7. A ten útok dámou prežijem. Šach s F7 nie je možné, tu mám dámu, takže musí to byť šach jedine z pola G8. Ústup na pole E7. Ďalší možný šach z pola F7. Ústup na D8, dámu mám krytú. Ďalší šach. Beriem dáma na B7. Správne. Pokračujem ďalším problémom. Som čierny, mám dve veže a jazdca. Super má dve veže, strelca.
A ešte ja sa to znamená, prehrávam o ľahkú figuru. O tú ľahkú figuru som možno prišiel, ale tu v takomto zobrazení nemám možnosť si ten posledný ťah pozrieť. Takže prehrávam o ľahkú figuru. Visí mi ešte navyše jazdec na G4. Superovi visí ten jazdec na F5. Ak by som zobral toho jazdca pešiakom alebo dámou, tak materiál sa vyrovná. Lenže to je pre mňa málo. Ja chcem vyhrať. Takže čo môžem zahrať? Vždy keď je jazdec, tak hrozia nejaké vidličky. Ale v tomto prípade to vyzerajú byť zatiaľ všetko neškodné vidličky. Tak čo zahrať? V pobraní toho jazdca sa materiál iba vyrovná. Navyše bielý hrozí, že mi to jazdca aj tak zoberie. Potom hrozí útokom veža na H6. Takže by som mal nájsť niečo zaujímavé. Tak čím zobrať, ak by som toho jazdca bral, čím ho zobrať pešiakom, to by som ničím nehrozil. Keby som to zobral dámou, tak keby bielý ustúpil do dámov niekde, nejako nešťastne pre neho, napríklad na D2, tak by dostal mat dámov na poli F2. Keby sa po dáma na F5 rozhodol tie dámy vymeniť. Mám koľko pešiakov? 6, super 5. No, bol by som o pešiaka lepší, ale ako hovorím, po braní jazdca mi hrozí strata tohto pešiaka na H6. No, dáma kontroluje toto pole E1 pri kráľovi. Len ako to využiť? Visí mi jazdec. Zatiaľ nevidím, o čo v tejto pozícii vlastne ide. Bielý nemá nič vo väzbe. Nejakú matovú hrozbu. Tak nekrytú má väžu. Visí mu jazdec. Nekrytá je aj tá väža na A1. Ale ako to využiť, mi zatiaľ nenapadá. Keby som to zobral pešiakom, si uvoľňujem stĺpec E, ale zatiaľ nič z toho. Ani jedno to branie sa mi nejako nepozdáva. Či branie pešiakom, či branie dámom. Hmm.
Veža na C2. Ničím nehrozím. O čo tu ide? Dve veže, jazdec. Prehrávam ľahkú figuru. Materiál môžem vyrovnať. Doteraz som si neuvedomil. No, neukazuje to čas, že bielemu vlastne visí dáma. Až teraz som si všimol, že bielemu visí nielen strelec, ale aj dáma. Skvelý postreh. Takže samozrejme vystáva otázka, či si môžem tú dámu zobrať. Keď tú dámu zoberiem, tak čo mi hrozí? Strata jazdca. Ale bielý príde ešte o svojho jazdca. To by ani nebolo také zlé. G na F4. Keby najskôr dal bielý vidličku, prišiel by som o vežu. A vlastne okolí, tu by som ustúpil, by som si pokryl tento ohrozený bod H6. Keď som nevidel to možné branie tej dámy, tak som nič našiel. Takže dedukciou, ak tak môžem nazvať, to neviem, či je správny termín, tam logickou úvahou mi vyplýva, že by som si mohol dovoliť tú dámu vziať. Prehrávam o 3 body, po vidličke. Prehrávam o 3 body, ale keď zoberiem dámu, tak budem vyhrávať o 5 bodov. Po vidličke stratím kvalitu, čiže 2 body. Stále budem mať ako keby o ľahkú figuru viacej. Len ešte mi visí aj ten jazdec, či by som nepostrácal toho priveľa. Takže zoberiem tú dámu. G na F5. Momentálny stav bude, na začiatku je stav pre mňa minus 3. Prehrávam o ľahkú figuru. Po braní dámy je to plus 5 pre mňa. Teraz plus 5 pre mňa. Ak by sa bielý rozhodol pre branie jazdca, plus 2 pre mňa. Ale ja mu môžem zobrať ďalšieho jazdca plus 5. Tak to by neviedlo pre bieleho ničomu. Tak poťahu G na F4 plus 5 pre mňa prišla by vidlička. Jediná obrana je ústup. Dajme tomu na G7. Zoberiem mi vežu 0. Ja mu zoberiem jazdca plus 3. On mi zoberie strelca 0. Takže by som vlastne nič nezískal. Ak som to dobre spočítal, prišiel by som o vežu a o jazdca. Získal by som dámu a jazdca. Lenže už prehrávam o 3 body. No. Nejaký medziťah. Že by som
keď zahrám medziťah, tak tá dáma mi odíde iné medzi šach so šachom, ale to nevidím nič. Tak branie tej dámy by to malo byť a potom uvidím, čo sa stane. Takže beriem tú dámu. Aj koniec. No, zaslúžilo by si to pozrieť si komentáre, ale stále čakám na prvú chybu. Next. Mám vežu a jazdca. Super, má vežu a srdca. Materiál je teda vyrovnaný. Čo mi visí? Nevidím nič, že by mi viselo. Super, by visí strelec. Po ústupe kráľa aj veža, ale pozrieme si na túto dvojicu. Keby som dovolil bielemu mi dať šach, takže dáma na f7. Ústup do rohu. Nič iné nie je možné. Takže kráľ je v rohu. Teraz postup pešiakom. Alebo keby chcel bielý väčšiný šach na hotu. Dáma na f7, kráľ na h8. Dáma na f6, šach navrat. Tak ak dovolím dať bielému šach, tak tam má väčšiný šach. Takže nesmiem dovoliť dať bielému šach. Materiál je momentálne vyrovnaný. Takže keby som získal toho strelca ťahom dáma na h1, tak si nemôžem dovoliť zobrať tú väžu, pretože by tu bol minimálne väčšiný šach. Je 17 hodín. Tak po ťahu strelec na h1 a ústupe kráľa dajme tomu na e2. Čo by som zahral? Dokážu ju dáma a jazdec dokážu zmatovať toho kráľa, alebo by som šiel jednoducho len dáma na f3, aby som vymenil dámy. Dáma na f3. To by bolo so šachom, lenže to by som prišiel materiál, keby bielý sa rozhodol tie dámy vymeniť. Neprišiel, že mám tu jazdca. On tu už toho strelca ma nebude. Takže dáma na h1 na šach. Ústup kráľa niekde na f2 alebo e2. Šach. V najhoršom prípade. Ale keby mi tú dámu zobral, tak musím zobrať aj ja som a prídem o tú figuru. To nie je dobre. Takýto primitívny obrat a rozmýšľam nad tým, ak keby to bolo neviem čo. Takže treba nájsť niečo iné. Dáma na h2. Keby som dostal toho kráľa do tohto štvorca 3x3 a mal by som tú dámu na úlopriečke, tak by to mal mať, pretože tieto dve polia, no, možno, že tam bude nejaký mať, takže, ale ten prvý ťah by mal byť dáma na h1. Dajme tomu ústup na f2. Mohlo by prísť dáma na g2. Jediný možný ústup
je na E1. Čo teraz ja? Mohol by som dať šach jascom z pola F3. Jediný možný ťah bieleho je kráľ na D1 a dostal by mat na D2. To vyzerá byť zatiaľ dobré. Takže dáma na H1 a teraz ten druhý ústup, kráľ na E2. Teraz by som čo zahral. Keď to bolo na F2, som si mohol dovoliť dať ten šach. Ale mne vlastne nebude vadiť, keby po kráľ na E2 predstavil bielý dámu. Tak vymením dámy, mám o ľahkú figuru viacej. Takže mohol by som to urobiť. Tento ťah E7 je neškodný, mám tu stále ešte vežu. Takže dáma na H1. Dobre, vybral si tú lepšiu obranu. No, iný ťah ako dáma na G2. Tu myslím, že nie je. Len on nemusí predstaviť tú dámu. Ten kráľ môže utekať ďalej. Ten ťah dáma na F3 je zlý. Mi prišlo dáma na F3. Jazdec na F3 a prišiel som o získanú figuru. Tu vežu brať nemôžem. Prišlo by dáma na F7, kráľ na H8 a minimálne večný šach. A nepotrebujem sledovať viacej. Dáma na G2 alebo dáma na H2. Neviem, či tam bude nejaký rozdiel. Iný ťah ako dať šach nevidím. Takže dáma na G2. Ak by nasledoval ústup niekde na prvý rad, dajme tomu E2, to by nebolo dobré. Dal by som šach z pola G1. Mohol by sa vrátiť späť. Tak by som dal asi takže dáma na G2, kráľ na E1. Keby som dal teraz šach tým jazdcom. Ale myslím, že ten ťah dáma na G2 môžem zahrať. Nič iné tu nemôže byť. Čo keby som akože najskôr ustúpil, potom jednoducho pokryl tohto pešiaka veža na A7. Ale zas mi visia tento jazdec. Takže keby som dal teraz ten šach z pola H2, tým ho mám pokrytého. Môžem zahrať to veža na A7. A to sa mi zdá nejaké pasívne. Tak kryjem si alebo chránim si získaný materiál. Ale ja by som radšej pokračoval nejakou útoku. Takže dáma na G2. Pozriem si najskôr ten útek na D3.
Utek na D3. A čo teraz? Možno, že budem predsa len musieť... No, ešte by to išlo. Po dáma na D... Po kráľ na D3 by som mohol zahrať dáma na E4. Tým by som utek toho kráľa zastavil, vrátil by sa naspäť. No, môžem tam ja nejako v tom útoku pokračovať, potom nebude to jednoducho len opakovanie ťahov. Dáma na G2, kráľ na D3. No, iná možnosť, ako dať šach kráľovi na D3, ako dáma na E4, tu nie je. Návrat späť. Spola C4 nemôže dať šach, je tu veža. Nejaká obeť tu neprichádza do úvahy. Tak, že by to bol naozaj ten prechod do obrany. To sa mi nejako nechce pozdávať. Takže je tu možný ťah dáma na G2, ale po D3, kráľ na D3, je tu možný iba tento šach, návrat. To by bolo opakovanie. Keby som zahral dáma na H2, tak tiež príde ten ťah. Len ten ťah dáma na H2 má ten význam, že si kryjem toho jazdca. Potom tento obranný ťah mi pomôže. Vieža na A7. Keby postúpil pešiakom, základný rad mám pokrytý. Keby mi dal šach dámou spola G5, kde pôjdem kráľ na H8, to by bol ďalší šach. Takže... Po dáma na G5, kráľ na F8. Ale to by sa dostal k útoku bielý. Dáma na G2, alebo dáma na H2 je obranný. Kriem toho jazdca. Dáma na G2 je útočný, len ako pokračovať tomu útoku? Dáma na G2 po kráľ na D3. No. Iný šach. Ako spola E4 tu nie je. To by znamenalo návrat kráľa naspäť. No a nič sa na pozícii nezmenilo. No a dáma na H2 je ten obranný ťah, že si tkujem to jazdca. Tá pozícia. Dáma na H2, kráľ na D3. No, teraz už ten šach nemám.
ani žiadny iný útok. No, ešte nás na to pozriem, ak nedajdem nič po ťahu dáma na g2, tak zahrám dáma na h2. Takže dáma na g2 šach. Kráľ na d3. No čo teraz? Vysí mi... No, dáma mi už nebude vysieť. Išiel by som to dámou sem, kráľ by sa vrátil. A že by som zahral potom tento ťah, zobral tohto pešiaka. No a tým by som sa dostal pekne do obrany. No, to by niečo mohlo byť. Dáma na g2. Keby zahral kráľ na d3, dám tento šach. Získam pešiaka so šachom. Mohol by som získať ešte ďalšieho pešiaka. Dal by mi šach. Môžem sa vrátiť jazdcom. Ale to by mi vysel zase tento jazdec. Toto sa mi zdá byť nejaké umelé. Veža na A7. Idem dáma na G2. Dobre. No teraz jediný ťah je opäť dáma na E4. Alebo hneď zobrať toho pešiaka. Nie, lepšie to bude, ak zobrať toho pešiaka, tak so šachom. Takže dáma na E4. A koniec. No. By ma zaujímalo, ako to ide ďalej, ale pokiaľ je všetko v poriadku, tak pokračujem aj ja ďalej. Som bielý, mám dámu, jazdca, super, má dámu a väžu. Prehrávam o kvalitu, nevisí mi žiadna figura, mám tu tohoto pekného pešiaka na H7. Čierny má pešiaka na B3. Tak buď nejako zablokovať tú diagonálu, aby som si postavil dámu, alebo nájsť niečo iné. Ten môj kráľ je v bezpečí, šach veža na H6 nehrozí. Čo zahrám. Mám ešte aj tu pešiaka. Zaútočiť jazdcom na dámu. To je taký, by som povedal, platonický útok. Alebo dať šach dámov z pola F8. Aby som si to pole H8 pokryl. Čierny, dajme tomu, ustúpi kráľom. Ja si postavím dámu. No a potom ešte zabraniť čiernemu, aby si postavil on dámu. Bude to tento jednoduchý plán. Dáma na F8. Ústup kráľom, dajme tomu.
postavenie dámy do cesty, to by som vymenil. Mohlo by to byť dobré. Nejaký prípravný ťah. Ten nájazd je tu krytý. Neviem, prečo by som mal ešte niečo ďalej hľadať. Takže šach. No a po ľubovoľnej odpovedi čierneho si postavím dámu. Budem mať dámu na F8, dámu na H8. Čierny bude musieť reagovať nejako s tou dámou. To budem rozmýšľať potom, ale ťah dáma na F8 by mal byť prvý. Tento ťah som aj očakával. Takže zahrám ťah, ktorý som si pripravil. Ale stále ma láka tento ťah. Jazdec na D1, lenže tým by nemôže mi dať šach. Jazdec na D1 bráni postupu toho pešiaka. Keby som si teraz postavil tú dámu, a čierny tie dámy vymenil, tak tým pešiakom môže postúpiť. Takže postavím dámu. Čierny mi zoberie dámu, ja mu zoberiem dámu. Čierny postupí pešiakom. Ja mám dámu na H8. Nejaký šach nehrozí. Keby som zahral až teraz jazdec na D2. Tak keby si čierny tú dámu postavil, dámu vidličku. Je to zaujímavé. Tak jazdec na D1. Tu by mohli začať nejaké šachy. Nebudem to komplikovať, postavím si dámu. Aj to je v poriadku. Tiež by bolo zaujímavé vidieť komentáre, ale komentáre budú až po prvej chybe. Ďalšia úloha. Som čierny. Mám vežu a strelca. Super, má vežu a jazdca. Mám niečo vysiace, áno. Strelca na D1. Vysí mi ešte niečo? Nie. Vysí niečo bielemu? Nie. Takže vysiaci strelec na D1. Napriek tomu mi ho biely nezobral, ale zahral tento ťah. To znamená, že tu niečo chystá. Otázka je čo. Čo chystám bielý týmto ťahom. Jazdec na E7. Ústup dámov, dajme tomu
na E8. Lebo nejaká obeť toho jazdca. Jazdec na G7. To by som nevidel. Neviem, čo tým jazdcom biely chystá. Možná, že to zistím v priebehu partie. Otázka je, čo urobím ja. Táto väža je vlastne vo väzbe. Keby s ňou biely niekde odišiel, tak mu zoberiem tú dámu. No možno, že to bol aj zmysel toho ťahu bieleho, že nejako mi tú dámu dostať z tejto diagonály. Alebo aspoň zo základného radu, pretože napríklad keby zahral ten spomínaný ťah jazdec na E7. Tak keby som zahral to D8, tak odchádzam z tej diagonály. Ak si chcem tú diagonálu zachovať, a vlastne preto mi ani nezobral toho srdca, bo by prišiel o dámu. Takže záhada dvoch jamov vysvetlená, prečo mi nezobral strelca na D1 a prečo zahral tento ťah. Takže keby som po tom ťahu jazdec na E7 zahral dáma na F7. By mi hrozil šach. No a tú dámu by som prišiel ja. Takže je to celkom pekný ťah. Čo keby som ja nejako predbehol toho bieleho a zahral hneď C6. Prišiel by ten ťah jazdec na E7. Ja by som mu zobral vežu. Tak už sa dostaneme takej celkom štandardnej pozícii. Ja útočím na dámu, super útočí na dámu. Ale ja už mám navyše vežu. To je dôležité si uvedomiť. Takže C6. Keby prišlo to, čo som čakal, jazdec na E7. Zoberiem vežu. Ak by mi zobral dámu, tak aj ja zoberiem dámu. Ak by mi zobral iba toho pešiaka, tak prišiel o celú vežu. Je tu po C6 nejaký medziťah. Však tu nevidím žiadny. Myslím, že by to malo byť to riešenie C6. Veža na D8, tak zoberiem vežu. Jazdec na E7 mi nevadí, aj tak beriem tú vežu. Tak dúfam, že som niečo neprehľadol, hrám C6. Túto odpoveď som ani nečakal. Ani neviem, čo som tam mal, ale zoberiem vežu a mám o celú vežu viacej. Keď príde teraz jazdec na E7, tak jednoducho to dámovo odídem. Nehrozí tam nič viacej, mám tu ešte vežu. Tak beriem tú vežu. A bielmo bude potom visieť tá dáma, takže jazdec na E7 už by bola blbosť. Dobre, pokračujeme ďalej. Som čierny, mám vežu
a jazdca super, má vežu a strelca, materiál je vyrovnaný. Vysí mi niečo? Nie. Vysí niečo bielému? Odpoveď je tiež nie. Má biely všetko pokryté? Odpoveď je áno. Tento pešiak vyzerá byť nebezpečný. Ja mám pešiaka na C3. Ten král je dosť zvláštne postavený. Nie sú spojené ťažké figury. To by som možno, že mohol nejako využiť. Tak najskôr, čo mi tu hrozí. Ak by ma zobral bielý dámov, dáma na F7. Dáma na F7. Vymením dámy, dostanem šach. Schovám sa za pešiaka. Zatiaľ by to bolo asi udržateľné. Čo môžem ja zahrať? Tento strelec je vlastne v relatívnej väzbe. Dá sa to nejako využiť. Čo ten strelec kryje tohto pešiaka? Nejako zobrať toho pešiaka pešiakom. Hrozí by mi tu šach, dáma na G6. No to by asi nebolo dobré, to sa mi nepáči. Keby som zobral toho pešiaka dámov, dáma na E6. Zoberiem ma s dámov. Alebo dokonca so strelcom. Ja by som to zobral. To nie je ono. Čo tu bude? Mohol by som tým jazdcom zaútočiť na túto vežu. Tak jeden ťah by tu bol, ale tým by som možno že len bielemu pomohol. Po ústupe kráľa už by mal spojené ťažké figury. Bude tu niečo iné. Keby som zobral toho strelca vežou. Tým som sa zbavil vlastne tej väzby. Bielemu by som pomohol. Veža na D5, dáma na D5. Dám šach dámov. Ústup kráľom. Nič tam nevidím. Čo? Dá sa nejako tá väzba využiť. Tá dáma tu nemá príliš veľa políčok na pohyb, že by som zahral ťah jazdec na D6. Jazdec na D6. Nemôže ísť na G5, to mám kryté dámou. Mohol by ísť tou dámou na E5. Dáma na E5.
dôraz je vlastne vilička. F na E6. To som si uvedomil až teraz, len či to nie je príliš nebezpečná vidlička. A či mi vôbec niečo prináša F na E6. Ako ma zoberie dámov. Ja zoberiem dámov. Nevyzerá, že by mi niečo tu prinieslo. Musím niečo všeobecné si o tejto pozícii povedať, ale zatiaľ, čo sa mi zdá zaujímavé, je postavenie toho kráľa. To nejako využiť v spojení s touto väzbou tohto strelca. Jazdec na D2 sa zdá byť ťah, ktorý pomáha bielemu, pretože si spojí tie ťažké figúry. Takže to nie. Jazdec na D6 už vyzerá zaujímavejšie. Na tento bod v podstate útočia 3 biele figúry. Takže keby začal, dáme tomu pešiakom. E na F7. To by som musel sa schovať za toho pešiaka, čo by asi ani nebolo zlé. Keby začal dámou, dáma na F7, by som vymenil dámy a opäť by som sa schoval za toho pešiaka. Tak, jazdec na D6. Tým prinášam ďalšieho obrancu, takže ja budem uškryť ten bod F7 tromi figurami, útočím na dámu, takže vyzerá to byť zaujímavý ťah. Takže čo môže teraz zahrať biely? Na G5 nemôže, môže ísť tou dámou na E5. Veru, že sa mi ten ťah jazdec na D6 pozdáva, pretože kontroluje aj pole E4 a tá dáma tu ozaj v tejto oblasti nemá veľa políčok. Nehovorím, že je chytená. Môj hlavný cieľ je ten strelec. Strelec na D5. A môjim cieľom je odlákať tú dámu a ten ťah jazdec na D6 kontroluje toto pole. Toto strelca môže kryť iba z 5. radu alebo z tejto diagonály. A na tej diagonále už nebude mať žiadne pole. Ešte môže ísť na to E5. A tu by som potom mohol zahrať F6. A vyženiem ho aj z tohto pola. A plán to vyzerá byť pravdepodobne dobrý. Takže jazdec na D6. Nie. Takže ideme na riešenie. Čo som tu robil zle? Jazdec na... Mal som zahrať veža na D5. O tom som uvažoval, ale nič som tu nevidel. Dáma na D5. Ťah dáma na F6. Naozaj je ten král zvláštne postavený. Král na G1. Je aj vidlička tu bude. Dáma na F1. Král na F1. Teraz vidlička. No. Pekné. Pozriem si to ešte raz. Takže materiál je vyrovnaný. Obeť kvality. Teraz šach. Král musí ustúpiť. Je
získavam tú väžu späť, takže vyhrávam o ľahkú figuru, o túto. A vidličkou to získam späť, tú dámu. Pekné. Môžem si pozrieť tie moje chyby. No, poriadne som klesol opäť. Už mi to zostali len 3. Takže som čierny. A čo som tuto urobil zle? A to bola tá chyba z vyrušenia. Môžem si pripraviť matovú hrozbu. No a tu som zahral hneď tento ťah veža na E1. Nemal som čas pozerať na obrazovku, chcel som ukončiť nahrávanie, ale správne bolo samozrejme toto. Teraz tá druhá chyba. Tu sa čo stalo? To som si tuším mohol dovoliť nechať tú dámu napadnutú. Získavam ľahkú figuru. Aký je materiál? 2 veže, 4 ľahké, 2 veže. Materiál je vyrovnaný, takže získavam ľahkú figuru. Prichádzam o dámu. Ale teraz som mohol zahrať tento ťah. Strelec na D7. Čím získavam ďalšiu ľahkú figuru. Bielý ma musí vziať dámov, takže beriem aj tú dámu. No a keď mi tú dámu, keď mi toho jazdca zoberie, ja mu zoberiem jeho strelca a mám 2 veže, 2 ľahké, super, má 2 veže a 1 ľahkú, takže skončilo to ziskom ľahkej figury. A keď si pozriem túto chybu poslednú, čo som urobil dnes, takže si to môžem zopakovať. Ma zaujíma, prečo nebol dobrý ten ťah jazdec na D6. Takže tu som mohol najskôr obetovať kvalitu, aby sa mi uvoľnil tento stĺpec. Potom obetovať dámu a po vidličke získať dámu späť. Pozrieme si komentáre, ani nie ich tu nie je veľa. Dvojitá obeť. Tak idem si pozrieť ten ťah jazdec na D6, čo som tu prehliadol. Kde si? Dám si to na celú obrazovku. Jednu variantu. Choď. Bielý by zahral E na F7. Keby som to zobral jazdcom, čo sa stane? Dáma na G6. Kráľ na F8. Dáma na H5. Neviem už ani, čo som tam videl. Takže lúčim sa s vami pohľadom na celkom pekný kopec. Konečne som zvyšil svoje elo, presnejšie svoje gliko, viacej ako o jeden bod. Takže je čas ukončiť túto lekciu. Majte sa.